Prečo sú plyse žalúzie jedný z najdrahších na trhu? Keď si budete naceňovať rôzne druhy žalúzií, plyse žalúzie vyjdú z toho najdrahšie, lebo sú to látkové žalúzie. To je jediná žalúzia na trhu, ktorá je urobená na mieru na vaše okno. Hoci kedy si zmyslíte, ho viete demontovať, umyť vaše okno, dať tú žalúziu vyservisovať alebo vyčistiť. Vôbec by som to neporovnával s tým, že nejaké hliníkové okno stojí 500 eur a táto zákazka, čo som dával na internet, že stála 500 eur, lebo tam boli 4 sklenené plochy na 2 okná a tie žalúzie boli v blackoutovej verzii. Bo žalúzie, ktoré vám urobia úplnú tmu, tak zistíte, že vlastne vždycky sú to tie najdrahšie verzie. Ešte žalúzie, ktoré vám urobia úplnú tmu, viete, že sú drahé. Plyse žalúzie vychádzajú z tohto všetkého ako najlacnejšie. Je tam príplatok, tento zákazník zaplatil za 2 okná 4 sklenené plochy okolo 500 eur aj s montážou, ale tá žalúzia mu robí absolútnu tmu, keď zastrie. To tak prerátate, že by tam mal dávať nejaké závesy, dávať si nejaké vonkajšie žalúzie, tak táto verzia je pre neho najlacnejšia a najlepšia. Kautové žalúzie predávam strašne veľa, vôbec ich nedávajú nejakí bohatí ľudia, ale väčšinou si dávajú ľudia, ktorí pracujú na nočných, potrebujú sa ráno dobre vyspať. Plyse žalúzia je pre nich v tomto prípade ako najlacnejšie riešenie. Plyse žalúzie je slovenský výrobok, plysovaná látka, vyrába sa na Slovensku. Každá jedna žalúzia sa vyrába ručne. Môžete porovnávať 4 sklenené plochy s jedným hliníkovým oknom, ktoré sa vyrába vo fabrike.